Som veľmi rád, že som si túto vec kúpil a myslím si, že týmto tempom mi vydrží ešte najbližších 10 až 15 rokov. Zdravím všetkých priateľov dobrej módy, moje meno je Martin a vítam vás pri ďalšom videu na tomto kanáli. V dnešnom videu sa pozrieme na 4 veci, ktoré som si kúpil za posledné obdobie, s ktorými som spokojný a rád by som vám ich odporúčil. Začal by som týmito hodinkami značky Tissot. Jedná sa o model PRX v automatickom prevedení. Tieto hodinky sú poháňané motorčekom, ktorý sa volá Powermatic 80 a ako už z názvu môžete pochopiť, jedná sa o motorček, ktorý má 80 hodinovú rezervu. Pre tých, čo nevedia, no tak v skratke automatické hodinky fungujú tak, že tam máte pružinku, ktorá sa naťahuje tým, ako tie hodinky nosíte, takým maličkým závažím. Potom odvíjaním tej pružinky sa hýbe celý ciferník s ručičkami a pomocou toho vám tie hodinky hovoria čas. Celé tie hodinky sú čisto mechanická záležitosť, čo znamená, že v nich nie je žiadna elektronika. Aj keby všetká elektronika na svete prestala fungovať, tak tie hodinky by vám stále ukázali správny čas. Myslím si, že ich dizajn je veľmi atraktívny, je to taká kvázi športová elegancia a za posledný rok, čo ich mám, ich nosím na každodennej báze a myslím si, že ich budem nosiť na každodennej báze ešte veľmi dlho. Druhá vec, ktorú by som vám chcel ukázať, je tento HM-kový sveter. Ja viem, čo si hovoríte, je to fast fashion, ale musím sa pochváliť týmto dealom, pretože som si povedal, že k vám budem úprimný. A tento sveter som zakúpil na 14 € a nosím ho viac ako akúkoľvek mikinu, kľudne aj za 10 násobok tejto ceny. Len z toho dôvodu, že sa mi páči ten dizajn, aj tá kvalita je pomerne v pohode na to, že je to HM-ko. Samozrejme nemôžete od toho čakať, že vám to vydrží nejak extrémne dlho, ale tak dostanete to, za čo zaplatíte. Ten dizajn sa mi páči z toho dôvodu, že je veľmi jednoducho kombinovateľný a môžete to zobrať prakticky ku všetkému. Tretia vec, o ktorú by som sa s vami chcel podeliť, je táto tu Represent Owners Club mikina. Táto mikina mi bola ponúknutá za veľmi priateľskú cenu, takže som nemal na výber, len ju zobrať. Je to mikina, ktorú som nosil najviac zo všetkých mikin, ktoré som mal za posledných 5 rokov. A to je už čo povedať. Je veľmi kvalitná. Celý ten blank, z ktorého je tá mikina spravená, je veľmi ťažký. Tá látka, dá sa povedať, že hraničí až s tým, že je trošku tvrdá, ale tak radšej budete mať tvrdšiu mikinu ako nejakú takú mäkkú, ktorá sa vám sperie. A keď tú mikinu nosím, cítim sa v nej veľmi dobre. Aj teraz, potom ako mám, dajme tomu pol roka, tak stále keď si ju dávam, no tak sa teším, že si ju môžem obliecť a som rád, že som si takúto mikinu kupoval. A myslím si, že toto bude platiť aj o pol roka, aj o ďalší rok. Páči sa mi aj jej dizajn, ale tým dizajnom nemyslím, že je tam ten nápis, ale skôr to, ako tá mikina fituje, lebo má dobrý taký fit, ktorý je oversize na správnych miestach, ale je to aj zúžené a proste veď viete, ako vyzerá Represent mikina. Taktiež ten nápis, ktorý tam je, nie je nejaký veľmi ofenzívny, ale skôr tak splýva s tou mikinou, čo sa mi tiež veľmi páči, lebo aj keď máte cez celý chrbát nápis, tak to nejak extrémne nekričí. A celkovo túto mikinu a značku Represent by som odporúčil každému jednému z vás, ktorí by ste chceli kvalitné oblečenie za pomerne priaznivú cenu na to, za čo platíte. Posledná vec, ktorú by som vám dnes chcel ukázať, je táto tu Arc'teryx Beta LT bunda. Keď som si ju kupoval, nebol som si úplne istý, že či si ju mám kúpiť, lebo bola trošku drahšia. A nakoniec som sa rozhodol spraviť tento skok a vôbec toho neľutujem. Keď sa nad tým človek tak zamyslí, takúto bundu si nekupujete na jedno obdobie, na 2 obdobia, ale počítate s ňou nasledujúcich niekoľko rokov. A tým pádom, že je spravená z látky Gore-Tex, tak je nepremokáva a taktiež ju neprefúkne. Veľmi sa mi páči, ako vyzerá. Je ideálne ju nosiť, keď napríklad prší a v teplotnom rozmedzi, dajme tomu od 5 do 15 stupňov, je úplne výborná. Hodí sa napríklad aj na nejakú prechádzku do prírody. A celkovo takáto kvalitnejšia outdoorová bunda je niečo, čo by nemalo chýbať v nikoho šatníku. Takže dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, zanechajte like a odber. Ak by ste mi niečo chceli odkázať, alebo by ste mi chceli povedať o niečom, čo ste si kúpili vy a prípadne sa podeliť o vašu pozitívnu skúsenosť, neváhajte to napísať dolu do komentára. Vidíme sa pri ďalšom videu. Majte sa a čaute.